Zdravotníctvo je choré a naozaj potrebuje zásadnú liečbu. Zdravotníctvo sa stalo dnes, žiaľ Bohu, len zlatou baňou pre pár vyvolených jedincov napojených na štátnu moc, na vládu. S tým treba rázne skoncovať a zastaviť úpadok a naopak povznieť zdravotníctvo. Aby sme to dokázali, budeme presadzovať v našom programe zmenu financovania zdravotných poisťovní, tak, aby sme vytvorili väčšie zdroje pre zdravotnú starostlivosť. To znamená, budeme presadzovať financovanie obdobným spôsobom, ako je zabezpečované financovanie dôchodkových správcovských spoločností v dôchodkovom systéme. To znamená správny poplatok, ktorý je definovaný tak, aby pokrýval náklady zdravotnej poisťovne a dosť. Žiadne ďalšie peniaze, žiadne ďalšie zisky, ktoré odlievajú veľké, obrovské prostriedky z verejného zdravotného poistenia do ziskov, miesto toho, aby išli do zdravotnej starostlivosti. A jedným z obrovských problémov je staré známe predražovanie nákupov v zdravotníctve. To je zdroj tej zlatej bane, korupcia, klientelizmus. A ten sa dá likvidovať a zlikvidovať tým spôsobom, že presadíme zavedenie referencovania nie len tak, ako je to dnes na lieky, ale aj na zdravotnícke pomôcky, na zdravotnícke prístroje a na zdravotnícke ďalšie výkony, aby nedochádzalo k zbytočnému preplácaniu a odčerpávaniu zdrojov a aby nedochádzalo k predražovaniu nákupu zariadení a zdravotníckych pomôcok.